Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Ako prvé sa pokúsime si nasadiť farebné kontaktné šošovky. Prosím vás, nepozerajte sa na mňa, alebo pozerajte sa na mňa tak, ako sa to nemá robiť, lebo v tomto som beznádejný, stratený prípad. Trvalo mi to asi 1,5 hodiny. Nevedel som si s tým dať rady, ani pomoci, ani nikto okolo mňa mi s tým nevedel pomôcť. Ako môžete vidieť, zabava a trápenie v jednom. Nakoniec sa mi to podarilo a celá šťastná sa môžeme pustiť do samotného tutoriálu. Ako podklad som použila podkladovú bázu v spreji od NYXu First Base a následne som zmiešala make-up od NYXu s rozjasňovačom od NYXu na paletke, ktorý som si vklepala pomocou hubičky do tváre. Následne pomocou korektoru si rozjasníme určité časti tváre, konkrétne sú to kruhy pod očami, nos, miesto nad hornou perou a trošku pod lícnymi kostiami a zapracujeme to takisto do pokožky. Následne použijeme sypký puder, ktorým si zafixujeme tento korektor a make-up na tvári. Ďalej si pomocou pudrovej konturovacej palety vykontúrujeme časti tváre. Budeme kontúrovať tak trošku silnejšie, aby to bolo výraznejšie. Použijeme aj NYX Jumbo Eye Pencil v odtieni 604 Milk, ktorú nanesieme na pohyblivú časť viečka. A to by som nebola ja, keby som zostala len pri očiach, takže som si spravila aj takú silnú bielu kontúru pod lícnymi kostiami. Ďalej si zapracujeme túto ceruzku na očiach a začneme už so samotným tieňovaním očí pomocou paletky od NYXu. Ak máme oči ako tak vytieňované pomocou paletky, tak si môžeme s očnou ceruzkou v odtieni Sunrise Blue spraviť dolnú linku oka, ktorú spravíme takú predĺženú. A pomocou lepidla na glitre nanesieme glitre na pohyblivú časť viečka. Spravíme to tak hustejšie a budeme sa snažiť, aby to postupovalo tak trošku viacej dostratené. A potom už následne začíname tvoriť. Pomocou bielej ceruzky na oči si nakreslíme ďalšiu ako keby takú líniu. Ďalej si dokončíme koniec nášho oka, potiahneme si modrú linku a ten priestor medzi bielou a modrou linkou si vyplníme striebornou Jumbo Pencil ceruzkou, ktorú si nanesieme aj pod obočie a následne do nej vklepeme strieborný pigment. Nad lícnu kosť nanesieme glitter primer a takou mini hubičkou doň vklepeme pigment zmiešaný s glitrami od NYXu. Zafixujeme si to fixačným sprejom a ešte si to doladíme trblietavou linkou od NYXu. Obočie si upravíme tak trošku viacej nastrapato, najskôr použijeme gel na obočie od NYXu v odtieni Chocolate. A následne použijeme pomádu od NYXu v odtieni Black, aby sme si zvýraznili ako keby naše chlopky obočia.
Ďalej pokračujeme a trblietavou očnou linkou si vyplníme také tie prázdne miesta, ktoré nám vznikli ako keby medzi našimi chlopkami a zvýrazníme si celé obočie ešte modrou očnou linkou. Sem tamto ešte trošku vytieňujeme a doladíme pomocou paletky od NYXu. Môžeme sa pomaly pustiť na lepenie všelijakých kamienkov, menších, väčších a glitrov. Opäť použijem striebornú ceruzku na oči, Jumbo Eye Pencil a spravím si silné kontúry, ktoré tieňujem a tieňujem a tieňujem a tieňujem a takisto si nanesiem aj taký bledučko-fialový odtieň z paletky od NYXu na nos, hornú časť pier a bradu. Aj podlicné kosti, ktoré tam rozpracujem a zatieňujem, vytieňujem. Ďalej použijem aj umelé myhalnice, ktoré som si pomocou fixačného spreju od NYXu zatrblietala pomocou pigmentov a trblietok. Ďalej použijeme modrú maskaru na spodné myhalničky, ale takisto si prejdeme aj tie umelé myhalnice, aby dostali taký lepší efekt. Dokončíme si už len hornú linku a môžeme ísť na pery. Jumbo Eye Pencil ako podklad na zvýraznenie modrej farby, ktorú použijeme na pery. Pery zvýrazníme tým, že si na ne nanesieme ešte ďalšie trblietky od NYXu na hornú časť pier a takisto aj na spodnú časť pier. Pre lepší, taký viacej zvýraznenejší efekt pier si ešte bielou linkou dokreslíme také čiaročky na otvorenie zväčšenie pier. Ďalej používam tie isté produkty, ktoré som už použila aj v predošlých krokoch. Pomocou žiarivej striebornej očnej linky od NYXu si zvýrazním začiatok očnej linky a pomocou palety od NYXu si trošku dotieňujem krak, dekolt, na ktorý budem nanášať pomocou fixačného spreju trblietky a glitre. Všetko to pekne prepojíme, vytieňujeme a ešte si dolepíme také ako keby hviezdičky, trošku iný útvar nad obočie. A ideme na vlasy, pretože tie sa týkajú trošku aj make-upu. Tak si vyčešeme malé vlásky, baby hair a do nich ešte budeme potom zapracovávať trblietky a kamienky. Použila som aj Redken Hair Spray, ktorý nám to krásne všetko udržal a zafixoval. Potrblieceme si aj začiatok vláskov, lebo potom už vzadu bude koruna a tento začiatok nám bude ešte stále vidieť. Ďalej použijeme ešte zo pár kamienkov aj na spodnú časť brady a nakreslíme si do vlastne týchto baby hair vláskov, ktoré sme si predtým vyčesali ako keby také ornamenty, nejaké vlny a podobne. Ešte som si trošku vylepšila pery pomocou bielej tekutej linky od NYXu, ktorá je na to najlepší produkt, pretože má krásnu kryciu schopnosť a všetko nám krásne prekryje a vykryje.
Takisto ju použijem ešte aj na dokreslenie ornamentov na tvári. A celé to dokončím už len s produktmi, ktoré som použila aj v predchádzajúcich krokoch, ako je trblietavá linka, glitre, biela linka, s ktorou si dokončím dekolt. Nakreslím tam ornamenty, prilepím nejaké kamienky a je to hotovo. Ďakujem, že ste si pozerali moje video a budem veľmi rada, ak ma podporíte hlasom.